Keďže všetci sme neskutočné talenty v kreslení, tak sme sa rozhodli, že zahráme Scriblio a dáme to do testu, že kto je najväčší, najlepší maliar. Dúfam, že ste kúkli aspoň intro moje a zvyšok videa nemusíte kúkať tak doby. Kámo, to je tak odporné, je z pikantné polievky už studené. To mi dáva normálne zimomriavky až po vajce. Čo je? Punch! Krásna až punch. Editor ukáže alternatívnu dimenziu, kde banán to ohádol. Čo je? Čo to je? Aha, už viem. Je to punch. No to bolo easy. To je fakt. Teraz ide najlepší kresliač. No, počkej. Tak ho do piče. Jaj. No, yes. Áno. Ja som proste... Áno. Počkej, čo ja? Čo to kto kreslí? Ja? Ty si kúkol. Joj, nedávajte mi takéto komplimenty, chlapci. You what? Vy lichotníci. Asi toto nezaslúžujem. Ja neviem. Že inteligent. Instagram. Kamo, tam napoveduje to opak inteligenta. Že incest. Kamo. Neviem. Kamo. Joj. Ja som tak rád. Ale toto je vidieť, že moji kamaráti si o mne toto nemyslia. Máme. Aké meno? Že ja som Batomy. Alo. Kámo, však necháme Alanovi sme ti povedali to minul asi 100 krát. Nehovorte Batomy. Zrazu? Dobre. Ja som Batomy. Čo je? Ja to čo... Vy máte hádať to, čo je naľavo. To som vám už nakreslil. Aha, super. Wow. To tak nevyzerá. Z tohto sa uvadnúť, že homeless. Dobre. No však typek má v ruke handcheck. Kámo, ja že hentie nohy je kopec. A tam stojí taký chalan. OK, to je dobré. Kámo, happiness je s Mackim. A s jedným ešte S-kom. Toto by ste vedeli uhadnúť, milí pozerači tohto videa. Že hej. Hej. To je dobré. Ďakujem. Jaj. Yes! Drinking time je na druhom mieste. Aj zo troch. Druhé kolo. Vieš, hej, editor, zedituj toto. Nie! No, nero. Jaj, dobre. Kámo, ja som nakreslil dačo úplne iné, ako to má byť. Dobre, počkaj, dám to neskutočne. Ja som sa učil normálne tie perspektívy na tento moment. Toto som sa napríklad naučil na umeleckej. Jaj. Tak to je easyčko. Ešte Že po japonsky? Kámo, ty si robíš na piču. Kámo, ty si robíš piču. Jaj. Kámo, spomen si. Ja chcem kresliť. Kámo, ty si tam mal napísať, že to, čo my nemáme. Hey March, your son is dead. Oh no! Inside. Editor, daj to ako smutnú hudbu. Vieš čo, editor, editni, že z obrazovky sa normálne tak vykotí lev. Ježiš, chlapci. Dobre, ja som chcel byť múdry. To je taký šarkam, ne? No však to som chcel povedať. Jaj. Čo? Počkaj. Jebe? Kámo, ja real shit. Kámo, ty si šašo. Jak mohol byť tam v druhom obrázku uhlie? Počkaj, dobre, ale toto možno bude kontroverzné, takže sa nenaserte, diváci. Toto kolo skipnem. Toto kolo skipnem. Editor skipne. Že pán editor. Pán editor je kurva. Kámo, tebe jebe, ale ja som to nedokreslil. Kámo, nehádaj to, prosím, nehádaj to ešte. Kámo. Ne, hádaj to, daj to preč. Hádaj to. Ale počkaj, editor. nemôžeme, to nehovorí jeho meno, však my dostaneme shadowban. Kámo, ja som povedal na čo shadowbania asi strašne vylakaný. No, však lebo ty už poznáš tú hru.
Ty máš viac obdvorateľ než ja. Ty vieš, jak to chodí. Ja mám 660 postov na IGčku a mám 26 followerov. No, Kámo, ľudia, čo Dobre. majú 0 postov, majú viac. Dobre, toto je celé. čo? Fantázia. A bez Ja, srandy. ale ja vidím tú viziu. Ne, kámo, akože toto je fakt deep. Uvidíte, čo to je a vy odpadnete. Kámo, tam to je dokopy 12 písmen. Čo to je? Dáva nápovedu. Hej? Dobre, tak to vidíte. Čo? Čo ideme hrať? To Vôbec som je sa nejaké taký písmeno. Čo? Ale aspoň to vyfarbí, ty šašo. Čo? Čo Čo? kurva opera v Sydney? Tá opera v Sydney. Zlatokopka. Kámo, však ty kreslíš zlatokopku. Amogus? Teda čo to je? Zlatko? Nie, Čo? Kamo to nedal? Kamo to nedal? zlatý. Zlatý? No, Ježiš, to je teraz. Dobre. Kamo, ak napíše noticing, tak ja ťa rozjebem. Všetci klaviristi a takíto instrumentalisti skipnite túto časť videa. Ináč toto je moja najľúbenejšia nota. Dobre, Amo. takto. Chyba ti tam jedna čiarka modrá. Modrá. čo ja viem. Ešte dobre, tento chlapec to moc nepociťuje, takže mu dám ešte viac. Čo? Dobre, ale môže to byť uvrieskané, takže žiadne noty tam nejsú, lebo to sa nedá počúvať. Vrieskať, kámo, tak blízko. Ale Batom je až moc edukovaný, on proste dávate synonyma, ktoré bežne ľudia nevedia. Ja neviem, jak vyzerá toto. Čo som vybral? Čo, kámo, máš tam, že vagína? Mal som vám, že Lady Gaga. Aj kámo, ticho. Že Reddit. Jaj. Čo? Eh, Kámo, ja som to... Jejda. Dobre, milí diváci, to si musím vyhľadať. Jejda. Dobre. To som mohol vedieť, to je moja chyba. Sorry. Ja teraz každú sekundu budem hovoriť, že on si vyhľadal. Kámo to mi mohol napadnúť, že to ja som fakt hlúpak. Kámo, ťa vyjebe. Môžeš ma nekopírovať. Hej, editor, vycenzuruješ aj ak napíšem Edward? Teda, či viac. Si fakt nevedel, kamo. Ja viem, sorry, moja chyba. Ja neviem stromy. Borovica? Kámo, však si mohol nakresliť ten alkohol. A aj tak som vyhral. Ja som posledný. Nie. Tak si treba. Kámo, to mi nerob. Čo je? Čo je? A viem. A neviem. Čo takéto veci majú? Jaj. Ne? Jaj. Ja. Jak sa hovorí? Jarabi. Dyslexujem teba, ty kokotko. Však som povedal kohút. Ale to má byť kohúti. Kámo, že si to ty, tak ja normálne dislikenem toto video z môjho Instagram účtu. Rozum. Ale hej. Tak som si uvedomil, tak ty máš aj svoj vlastný kanál, na ktorý dajte subscribe. Ale len, že či sa vám bude ukazovať potom, ako nahlasím za všetko a podislajkujem. Kámo, to mi nehovor, že to je nos a to sú fúzy. Kámo, to je taká pičovina, že jazyčok. Teda mi piču. Čo je? Kámo, ja celú dobu som si myslel, že to banán kresli. Jaké som? Kámo, ty nemôžeš nič písať, lebo to potom musíš vyeditovať, alebo budeš vyzerať za rasistického kokota. Počkaj. Ak je to orangután, ja ti najebam. Aha, nie, ja som... Editor, ukáž, čo napísal. Editor, dúfam, že si tam ukázal, ja napísal... Čo napísal banán? Editor, dúfam, že si tam dal, jak banán napísal. A je to, čo kreslíš. Kámo, toto je nechutné, to je fakt bolesť. No, kámo, ja, že to sú oči. A ja, že to sú oči. A čo to je? Ja neviem, aký dopravný prostriedok. No? Kámo, pozri sa na to z pohľadu nás. A tak ale to by ste mohli uhadnúť. Ja neviem, jak sa to volá po slovensky. 30? Nie, to je... Hej, čo je to? Kámo, ty... Končím s editovaním, končím s kreslením, končím s natáčaním, končím so všetkým. Hej, sa konečne začneš učiť. Ja sa učím nové veci každý deň.
Kámo, akože takéto som mal, ja som si z toho furt hryzal. Ja napíšte do komentu, či ste si tiež takto hryzali. Takéto veci. Vieš čo, hovorí sa to aj na takúto vec. Vieš aj, tu nám má takýto výbežok. Takto sa to volá. Kámo, to nemyslíte vážne. Guma. Ja som nakreslil 2 gumy. Ani jednu ste To nemohli. nevyzerá guma. Dobre, musíte vedieť. To je celé. Čo ti dáva? Dobre. Yes! Drink Dobre, ne? time. To bol To nebolo tak ťažké. Bolo dosť. No, dobre? Editor, napíšte, že jak dobre to bolo. Editor, pamätáš si, jak Bana napísal... Kámo, to čo je? Teraz. Pišuláčik Mila. OK. Vidím tú víziu. OK. Vidím, čo ty myslíš. Aha. Čo? Ja viem. No, diváci, asi toto kolo prehrám. Asi editor to bude musieť katnúť tu. Prečo si mi dal dislike? Lebo my sa navzájom všetci nenávidíme. My proste točíme videa spolu, lebo proste si takto zase myslí, že to bolo lepšie. A kto? Ty? Editor napíše kto. Yes. Som kreslil Ivo nám. Poznáte? No, bohužiaľ. Dement. Easy win, pre miesto. Vy si slabí. Ja som prehral. Takže ďakujem vám, že ste kúkali. Nezabudnite si pozrieť Ďakuješ. kanál Tommy Batomy Dobre, tak. pre ďalšie videá, ale aj Drink Timer, kanál na Instagrame. Môžeš to tu naeditovať, to stojí za car.